index svobody médií. Já už jsem někde četl, že jdeme dolů a ze 14. místa na 17. Já si myslím, že je to skvělé místo. Jako jediná postkomunistická země se držíme v první 20. Možná brzo se budeme bavit o tom, jestli nám to dlouho vydrží, já doufám, že ano. A v první řadě za to patří dík vám, všem novinářům a novinářkám, kteří bojujete a hájíte svobodu a kvalitu tisku, takže díky za to. Pojďme k dnešnímu programu, který pro vás připravil Nadační fond nezávislé žurnalistiky. Můžete se těšit na den nabitý diskuzemi, prezentacemi a daty a doufám také vašimi dotazy. Nemusíme se zdaleka na všem shodnout, myslím, že máme toho hodně co k řešení, tak se do toho pustíme. A co je takovým highlightem, nebo těch highlightů je tady vícero, ale opravdu něčím pro nás důležitým tento ročník, tak je, že vyhlásíme po 10. hodině výsledky naší grantové výzvy Podpora lokální žurnalistiky a to je úplně první ročník, takže jsem na to hodně zvědavý. Program konference najdete na stolech nebo u vstupu do kina. Z konference probíhá i online přenos, který můžete sledovat na Facebooku nebo na stránce novinářskéforum.cz. Večer na konferenci naváže udílení novinářských cen, o kterých vám asi více řekne Martina Břenová, ředitelka nadace OSF, a nadace OSF je také partnerem tohoto dne a za to děkuji. Prosím, Martino. Tak dobrý den. Já navážu na Davida, naše partnerství s Nadačním fondem nezávislé žurnalistiky trvá už několik let a vlastně jeden z těch průsečíků je, že slavíme tenhle den, kdy od rána slavíme Den nezávislé novinařiny, Den nezávislých médií a ten večer, ten den vyvrcholí, jak už David řekl, právě slavnostním vyhlášením novinářské ceny, kterou nadace OSF dělá už 14 let. Já mám velkou radost a možná zmíním pár důležitých čísel právě, které se týkají novinářské ceny, protože letos byl ročník zcela rekordní. A David tady mluvil o tom, že i společně dneska budeme poprvé i vyhlašovat výsledky programu podpory regionální žurnalistiky. A já mám radost, že nejenom, že všechna čísla, co se týká nominací přihlášených příspěvků, se několikanásobně zvýšila od loňského roku, ale zároveň se to týká i především právě regionální žurnalistiky. My jsme loni měli 40 příspěvků, ale letos vlastně jsme obdrželi 118 nominací v regionální žurnalistice. To mě hodně těší, protože to, o co nám jde, je právě to, aby se do novinářské ceny zapojovalo co nejširší pole médií ze všech regionů. A to další číslo, které mě hodně potěšilo, je, že se přihlásilo kolem 80 médií, což vnímám jako nesmírně důležitý, aby v tom byla velká diverzita a aby si všichni brali tu příležitost zúčastnit se toho za svou. To je možná jedna věc, která i nás propojuje vlastně dneska s novinářským fórem. A ta druhá, která tady i dneska zazní, je, že my jako nadace OSF se hodně věnujeme i vzdělávání novinářů, pořádáme zahraniční cesty a samozřejmě i vnímáme, jak média jsou nesmírně důležitá i s ohledem třeba na situaci na Slovensku, jak je nesmírně důležité podporovat a jak je i nesmírně důležitý vytvářet prostředí pro nějakou vzájemnou spolupráci. Takže jsme nedávno i pozvali novináře do Norska, kde jsme se hodně zaměřili na to, jak vypadají zastřešující organizace, jak můžou vypadat fungující zastřešující organizace a dneska jsem moc ráda, že to tady taky zazní. Takže ten den dneska je o společné oslavě a spolupráci a já se moc těším, že se spoustu z vás potkám právě večer. Díky, Martino. Děkuji. V téhle chvíli navážu a už jsme se pochválili, 17. místo je skvělé, ale asi každého z nás napadá, jak dlouho nám to tady v tom Česku vydrží a toho se týká i první panel. Ten název je možná provokativní, možná na něj neexistuje jednoduchá odpověď, protože zní ubrání se česká média středoevropským scénářům a abychom měli na to nějakou odpověď nebo vůbec dokázali o tom nějakým způsobem přemýšlet, tak jsme poprosili o první rozhovor mého kolegu Josefa Šlerku, datového analytika, vedoucího projektu Media Rating NFNZ a co je důležité, Arpáda Šoltése, politického komentátora a spisovatele, aby nám popsal situaci nejen na Slovensku. Prosím, pánové, je to vaše. Dobré dopoledne, děkuji moc krát za možnost tady mluvit s Arpádem o situaci v médiích a hlavně o tom centrálním tématu, jestli jde zabránit
u nás tomu, co se stalo v těch blízkých zemích, ať už je to Maďarsko nebo Slovensko. Ještě jedno upozornění, pokud byste chtěli tweetovat, určitě tweetujte, používejte hashtag NF24, protože my odsud tweetujeme pod tímhle hashtagem a aspoň ty, co uvízli ve vlacích, budou vědět, co se tady děje. Arpáde, ty jsi bývalý novinář, politický komentátor, spisovatel, který vlastně teď žije čerstvě několik měsíců v Praze. Když zazní ta otázka, jak se ubránit středoevropským scénářům, tak jsou to vlastně otázky dvě. První, co se vlastně teda přihodilo na Slovensku, budeme se asi držet hodně Slovenska, zabrousíme i do okolních zemí, z pohledu vlastně médií a z pohledu situace politické. Ale ta druhá otázka je, jestli je tam nějaké poučení, který by mohlo zabránit tomu, aby se podobný scénář opakoval i u nás. Kterou chceš začít? Možná tím stručným popisem toho, co se vlastně stalo na Slovensku? Povídej. V prvom rade dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Ja teda nie som veľký teoretik. Som si uvedomil, že tento mesiac je to 29 rokov, čo som náhodou uviazol v médiách, ale teda žijem v nich skoro 30 rokov, hlavne v tých slovenských. A ideme hovoriť o tom, čo sa stalo v slovenských médiách, lebo čo sa stalo na Slovensku je asi viac menej jasné. Slovensko je prehraný boj, to je stratený prípad. A médiá na tom samozrejme majú svoju spoluzodpovednosť. Že ja ako súčasť problému sotva budem jeho riešením, jediné, čo môžem povedať, je, že ktoré chyby sme urobili my a ktoré by ste po nás nemali recyklovať. A oni vznikali už niekedy za vlády Vladimíra Mečiara, keď sme mali intenzívny pocit, že a asi nie je nesprávny, že bojujeme o budúcnosť Slovenska, ktoré mohlo úplne pokojne skončiť ako Moldavsko alebo Bielorusko. Vladimír Mečiar ho ťahal týmto smerom a my sme sa vtedy jednoznačne postavili na nejakú stranu barikády, boli sme účastníci boja, čiže nerobili sme úplne to, čo by mali novinári robiť, že iba popisovať to, čo sa deje, snažili sme sa to priamo ovplyvňovať a zostalo nám to. Zostalo nám to dodnes. V slovenských médiách je naozaj cítiť silný aktivizmus, čo môže byť jednou z príčin, ktoré potom vedú k úplnej strate dôvery, ale tých faktorov je tam mnoho iných, napríklad neuvedomenie si funkcie bulváru alebo komerčných televízií, ktoré sú viac bulvárne, že akú majú vlastne úlohu v tej spoločnosti, že oni naozaj informujú tú obrovskú masu ľudí, ktorá nemá kapacitu na to, aby sa venovala politike do hĺbky a denne to v hlave riešila. A to je práve tá veľká masa nerozhodnutých voličov, ktorí sa nakoniec rozhodli teda, že Slovensko nepatrí na západ a do Európskej únie a do NATO. Pojďme to zkusit trošku rozebrat. Ty říkáš, slovenská média se staly aktivistickými vlastně za doby Vladimíra Mečiara, ale přece vláda Vladimíra Mečiara už je nějakých přes 20 let pryč. Co to znamená, zůstali jsme jimi a jak se to vlastně projevuje na budování té důvěry těch čtenářů, posluchačů, diváků v ty média samotný? Vlastne slovenské médiá vždy minimálne dokázali úspešne vytvárať dojem, že kopú za nejakú stranu politickej barikády. Nemuselo to byť vyslovene, že podporujú nejakú stranu, konkrétnu politickú, ale asi sa to najviac prejavuje v takej úplnej demonizácii tých, ktorí sú ako keby tá druhá strana barikády. Na Robertovi Ficovi to vidíme najlepšie, lebo on, keď začínal vládnuť, bol názorovo, hodnotovo niekde úplne inde ako absolútna väčšina novinárov v slovenských médiách, to je pravda. Ale on v podstate, dobre, Slovensko ekonomicky stagnovalo, nevyvíjalo sa, že nebola to ideálna vláda, ale zároveň on nebol nejaký, že antidemokratický, protizápadný, práve naopak. Robert Fico bol vlastne najeurooptimistickejší politik na Slovensku do nejakého roku 2018. Ale tie médiá stále vytvárali ten obraz niekoho, kto je hnusný, ktorého sa nemôžete dotknúť ani trojmetrovou tyčou. Je pravda, že on tomu tiež nepomáhal, on mal ten nepriateľský postoj k médiám, ale ja si myslím, že novinár, keď je profesionál, tak chápe, že on sa nemá hádať s politikmi. A nemá pracovať tak, aby bolo cítiť, že v tom je nejaký osobný vzťah. On by naozaj mal iba informovať.
A toto je potom možno aj skôr ten mediálny background, že a tým, že sa posledné roky venujem intenzívne politike, hlavne tá generácia 30-tníkov, 40-tníkov, ale to je len nejaký prevzatý vzorec od mojej generácie, ktorí tí parlamentní spravodajcovia, ktorí tam stoja pred parlamentom a majú pocit, že oni už tú politiku nepopisujú, ale tvoria. Že sa do nej zapájajú, že sa ju snažia ovplyvňovať ako kebyže priamým spôsobom, že už prispôsobujú to, čo píšu tomu, čo chcú dosiahnuť. A čitateľ nie je blbý. On to, aj keď si to takto neanalyzuje, ale on to cíti. A myslím si, že to nie veľmi pomáha dôveryhodnosti, keď sa médiá ako kebyže priamo zapájajú do boja, že je cítiť, že naozaj bojujú, namiesto toho, aby len popisovali dianie. Ty jsi zmiňoval rok 2018 Roberta Fica a pak nastal velký obrat, který vlastně dneska vidíme návratem Roberta Fica k moci a vlastně z pohledu Čech naprosto neuvěřitelnýma historkama o vztahu mezi vládou a médii a vzestupem různých antisystémových, konspiračních, dezinformačních webů, které se stávají vlastně standardním komunikačním kanálem a naopak úplným upozadněním ostatních médií. K tomu došlo jak? Určite, jasné, v prvom rade hybridná vojna. Ako vieme, že veľká časť tejto scény je naozaj, a ona nemusí byť že priam že finančne podporovaná z Ruska, to stačí, že z Ruska chrlia rôzne naratívy, a časť z nich sa stane virálnymi, že ich zásobujú týmto materiálom, plus to vzniká aj organicky. Lebo hlavné správy, ktoré sú na Slovensku, jeden z dominantných dezinfowebov, naozaj vznikli organicky. To robil handicapovaný chlapec zo svojej detskej izby z invalidného vozíka a začalo mu to fungovať. A to naozaj to nebol nejaký ruský špión. Ale samozrejme, že Rusi sejú ako keby všade rovnako, ale nie v každej pôde sa to rovnako dobre chytí. Slovensko bolo na dezinfo veľmi dobre pripravené, že tamto kvitne, tam je neuveriteľne bohatá úroda. A myslím si, že to súvisí aj práve s tým, že ľudia až tak veľmi už nedôverovali médiám, ale samozrejme slov v miestnosti je vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, čo bola učebnicová čierna labuť aj v politike, pretože Roberta Fica vytlačila proti jeho vôli, vlastne ho vtiahla späť do politiky, on v tom čase chcel odísť z politiky, chcel odísť na ústavný súd a bol na tom s Andrejom Kiskom dohodnutý, že ho vymenuje za predsedu ústavného súdu. Po tej vražde to bolo nemysliteľné, stal sa pre vlastnú stranu toxickým, ktorá sa ho zbavila a potom musel bojovať ako keby o svoje prežitie, čiže a dnes je vo vrcholovej forme, je úplne autentický, lebo toto je ten naozajstný Robert Fico samozrejme, preto sa mu tak dobre darí. Ale zároveň to bola čierna labuť aj pre médiá, pretože a to je zase, my sme urobili chybu, ja sám som ju urobil, že po tej vražde som stál na námestí, na pódiu a hovoril som k ľuďom na proteste. To by novinár nikdy nemal urobiť. Novinár by asi nikdy nemal úplne písať o vražde svojho kolegu. No, lenže potom, kto by o nej písal. Čiže to sú také, vlastne aj za toho Mečiara, keď sme bojovali, ja si dnes neviem predstaviť, ako by sme sa boli tým chybám vyhli, ktoré sme urobili. A po tej vražde sa nám to ako keby vrátilo v kolektívnej pamäti, že my teraz musíme bojovať, lebo bojujeme o budúcnosť Slovenska. A pokašľali sme to úplne rovnakým spôsobom, že sme sa preklopili do úplného turboaktivizmu, kde asi pamätám, že kolegovia oslavovali po voľbách 2020, že Robert Fico je vybavený, už nebude vládnuť, ten Smer naozaj hlboko prepadol. A ako keby vôbec neboli vnímali, že ale tie voľby vyhral Igor Matovič, antisystémový, pokojne môžeme povedať, že blázon, ktorý síce bol schopný uchopiť moc, ale nebol ju v žiadnom ohľade schopný vykonávať a ktorý urobil polovicu špinavej roboty za Roberta Fica tým, ako zničil demokratické inštitúcie na Slovensku. A veľká časť mediálnej scény to v prvom okamihu vôbec nevnímala. Stalo sa, že to bude dobré, veď to ustojíme, veď hlavne, že to nie je Fico. Čiže myslím si, že to zase a ešte práve v období, keď vražda vlastne vrátila ako keby časť dôveryhodnosti médií v očiach verejnosti, lebo ľudia si uvedomili, že keď nejakého novinára zabili pre jeho prácu, tak asi tá práca niekomu, nie práve dobrému, veľmi prekážala, keď sa k tomuto odhodlal. Čiže tak na chvíľku nám dali ako keby druhú šancu a my sme ju zase nevyužili, lebo sme sa zase nedržali úplne tých najvyšších remeselných a etických štandardov, diplomaticky povedané. Čiže pokud ti dobře rozumím, tak říkáš vlastně, že
ty média na Slovensku přicházely o svoji důvěru prostě jako díky tomu aktivismu, vlastně díky tomu, že se zapojili do toho přímého politického boje a vstupovali vlastně do prostředí, který už byl nějakým způsobem předpřipravený pro to, aby tu důvěru jako dokázalo kanalizovat do jiných médií, většinou toho alternativního typu. Je to tak? No, v tom čase už vlastne alternatíva rástla. 2018 to už nebol úplne že nový a nezmapovaný fenomén. Už sme vedeli, že je to problém. Ešte sme ho možno nebrali úplne vážne, ale už sme o ňom vedeli. Čiže tam sa stretlo viacero faktorov, ale samozrejme dôveryhodnosť médií asi globálne úpada, teda tradičných médií. Že toto nie je rízo slovenský fenomén, len Slovensko je taká tá, povedal by som, že avantgarda i liberálneho populizmu, ktorý funguje veľmi dobre v Maďarsku dlhodobo, ktorý práve teraz prevzal moc na Slovensku, ktorý len tak tesne minul Poliakov, respektíve sa z toho pokúšajú nejakým spôsobom vyhrabať. Ale myslím si, že slovenské médiá naozaj zlyhali práve vlastne vo veľmi jednoduché veci, to sú práve tie remeselné a etické štandardy a potom naozaj bulvár, lebo keď oligarchovia skupovali bulvár, to bol jediný segment, keď sa nikto neozval, nikto sa ich nezastal, lebo to je len bulvár, to je fuj. A ja som už taký starý, že ja si dokonca pamätám, že sme si kupovali noviny v stánku normálne za peniaze. A keď som začínal písať, tak som písal na písacom stroji a môj telefón bola pevná linka a nemali sme internet. A vtedy ma ešte učili takí tí... A vlastne to boli tie staré kádre z predchádzajúcej éry, čiže vtedy nejaký bulvár vlastne neexistoval, ale napriek tomu mi vysvetľovali, že ale nepozeraj sa na bulvár cez prsty, pretože bulvár sa neodlišuje remeselnými alebo etickými štandardmi, ale výberom tém a možno formou spracovania, aby to bolo prístupné pre iný a širší okruh ľudí. Ale že to nemusí byť fuj. A napríklad taký Nový čas mával veľmi dobre pokrytú politiku, síce iba kľúčové veci, veľmi zjednodušeným spôsobom, ale obrovská masa ľudí dobre, možno si to kupovali pre tú holú babu niekde na 5. strane, ale prečítali si to a mali nejaký základný prehľad. Tú istú službu robili a ešte stále do veľkej miery robia aj komerčné televízie. Slovensko je rurálna krajina, naozaj väčšina ľudí žije na niečom, čo nominálne to už možno nie je vidiek, pretože Poltár je dnes okresné mesto, ale to je asi prvá benzínová pumpa na svete, ktorá sa stala okresným mestom. A ten spôsob života tam je vidiecký. A veľká väčšina ľudí tam ešte stále pozerá televízne spravodajstvo a čerpá informácie odtiaľ, že to nie je len dezinfo. A nechávame tieto médiá padnúť do nesprávnych rúk. Čiže aj tam strácame. Toto môže byť práve jazyček na váhach a myslím si, že to sa môže stať aj v Česku. Ty říkáš, že tou obranou proti tomu scénáři je vlastně posilování nějakých standardů, nějaký etiky novinářské práce. To se hezky řekne, to je taková skoro hraběcí rada, ne? Nebo jako, jakým způsobem se dá tohleto řešit? Ja viem, že v praxi to nebude asi fungovať nikdy, lebo je to silne konkurenčné prostredie zo svojej podstaty. Média, to všetci vieme. Ja som sa aj pokúšal napríklad, že nejak posilňovať ako keby spoluprácu medzi médiami, keď sme zakladali investigatívne centrum Jana Kuciaka. Videl som, ako zúfalo to nefunguje, alebo že ako málo je ľudí na trhu, s ktorými sa dá spolupracovať. Že prevyšujú tam ekonomické záujmy, ani nepoviem, že sebecké, lebo niekedy je to naozaj otázka prežitia pre tie médiá, že akú budú mať klikanosť, lenže keď vymeníme remeselné a etické štandardy za klikanosť, tak stratíme dôveru. Zase, keď ju budeme ignorovať, tak prestaneme existovať, samozrejme. To je druhá strana mince. A ja neviem, či tento problém má riešenie. No, přitom vlastně jako jedno ze silně politicky profilovaných médií, Deník N na Slovensku, je deník, který je za paywallem ekonomicky velmi úspěšný, jako by ta vlastně polarizace aktivismus jako ekonomický model vlastně fungoval. No, lebo ekonomický model je, že Denník N si vytvoril veľmi silnú bublinu čitateľov, kde dookola presvieča presvedčených, ale on nemá presah za svoju bublinu. A ako ekonomický model to funguje veľmi dobre. Ale aj tam práve po vražde Jana Kuciaka bolo vidieť, že keď museli zvažovať, rozhodovať sa, že či niečo publikujeme a riskneme, že tým ohrozíme vyšetrovanie, ale budú to všetci čítať,
tak sa rozhodovali, pretože to budú všetci čítať, pretože tými istými informáciami často skôr disponovali napríklad Aktuality, kde Ján Kuciak pracoval, a nepublikovali, pretože nechceli ohroziť vyšetrovanie. Pritom tiež žijú vlastne z tej klikanosti. Sice ich majiteľom je Ringier, ale pokiaľ budú úplne že dlhodobo hlboko stratoví, tak ich buď predajú, alebo zatvoria samozrejme. Čiže aj im záleží na ekonomickom výsledku. A ja teraz nechcem nejak veľmi kritizovať kolegov v denníku, ale toto je holý fakt, že oni naozaj publikovali veci, ktoré ostatní rovnako publikovať mohli a nechceli, pretože z nejakého pocitu zodpovednosti. Ale zároveň v niečom má ten denník N pravdu. Jediná cesta k nezávislosti a vôbec k ochrane médií je to, že budú mať predplatiteľov. Preto som spomínal to, že si pamätám časy, keď som si noviny kupoval v stánku za peniaze, keď nikomu nenapadlo, že by ich mohol dostať zadarmo. To je jediná cesta. Myslím si, že odpoveď na túto otázku je, že či české médiá prežijú. Áno, ale nezachránia ich novinári, môžu ich zachrániť iba ich čitatelia. Ľudia, ktorí budú platiť za médiá s plným vedomím, že to im dáva tú slobodu, že nevlastní ich nejaký oligarcha, nemusia byť napojené na štátny peňazovod. Toto bola smrť maďarských médií. Maďarské médiá Viktor Orbán naučil žiť zo štátnej inzercie, ktorá bola, že obrovská, oblúdne veľké peniaze nalieval štát do nezmyselnej inzercie. Tým pádom médiá ani nemali motiváciu hľadať nejaký biznis model, ako by mohli prežiť. Odnaučili svojich čitateľov od toho, aby platili za informácie. A keď už bol trh úplne zdeformovaný, tak Viktorovi Orbánovi stačilo povedať, že ak to nebude poslúchať, ten nedostane štátnu inzerciu a bolo vymaľované. Já dám za chvilku prostor pro nějakou otázku, ale přece jenom poslední otázka ode mě. Ty si říkal, OK, média můžou zachránit jenom čtenáři, ale kdyby si formuloval nějak pozitivně, co můžou udělat novináři pro to, aby nedošlo k té polarizaci, která nakonec vedla jak v Maďarsku, tak vlastně na Slovensku k nástupu režimu, který vykazují čím dál tím víc, jak se hezky polantně říká, prvky i liberální demokracie. Co by to bylo za doporučení? Naozaj správať sa čo najprofesionálnejšie a naozaj si uvedomiť, že etika nie je iba nejaký ušľachtilý výraz, o ktorom môžeme mudrovať v kaviarni, že to znamená každodenné veľmi komplikované rozhodovacie procesy v tej dennej mediálnej praxi, keď musíme zvažovať, že či verejný záujem prevyšuje niečo iné a či budeme niečo publikovať alebo nie a v akej forme a potom profesionalita v tom, a to sú možno drobné detaily, ja neviem, či to takto funguje v Česku, lebo ešte som tu veľmi krátko, som tu zhruba pol roka, nemám to tak navnímané, ale napríklad hádať sa s politikmi na tlačovkách, že naozaj kričať po nich a naťahovať sa s nimi je podľa mňa nedôstojné, to nie je práca novinára. A verejnosť to vníma. Predpokladám, že aj táto diskusia sa niekde streamuje online a nejakí ľudia sa na to dívajú. A samozrejme, že kontroverzia vzbudzuje emócie a prináša nejakú klikanosť a sledovanosť a lepšie sa to šíri po sociálnych médiách. Ale podľa mňa to búra dôveru, lebo to pôsobí zle, to nepôsobí profesionálne. Alebo správať sa aj k tým politikom férovo, dokonca aj vtedy, keď sa oni nesprávajú férovo, to je najťažšie. Jasné, keď bude Robert Fico sústavne útočiť, tak aj ten novinár je len človek a má nejaké emócie. Ale potom by si mal nájsť iné povolanie. Lebo to je to isté. Ospravedlníme policajta, ktorý zmláti niekoho zadržaného a bude sa ospravedlňovať s tým, že ale on mi nadával a opľul ma. No nie, nosíš uniformu, si predstaviteľ nejakej štátnej moci, máš sa ovládať, máš sa správať vždy dôsledne, zdvorilo a profesionálne. Máš to strpieť a to isté platí aj o novinároch. Keď mi ten politik nadáva, tak normálne to nechám po sebe stiesť, je mi to úplne jedno, neberiem si to osobne, lebo ja tu zastupujem verejnosť, nie seba ako fyzickú osobu. Ale to samozrejme treba zohľadňovať aj pri písaní, pri všetkom. Ja v tomto okamihu nemám nejaký lepší nápad a nie som si úplne istý, že toto sa dá dosiahnuť. To nebylo úplně optimistický na závěr. Tak zkusíme nějakou otázku z publika. Ještě máme pár minut, minimálně na jednu se dostane, možná na dvě uvidíme. Ja len v rámci optimizmu mi prípada, že česká spoločnosť je všeobecne trošku kultivovanejšia v týchto veciach. Tak to je trošku optimističtější. Povídejte, já špatně do toho sálu vidím, ale Davide, ty asi vidíš líp, viď?
Máme tady mikrofon, tak kdo má otázku, ať se přihlásí, nebo nějaké doplnění. Možná, než si to rozmyslíte, já potřebuji trošku naředit ten pesimismus a já jsem se toho bál, že on je asi oprávněný. Možná přidám jednu diskuzi, která byla zajímavá. Měli jsme o podobném tématu diskuzi nedávno s Katerínou Vítkovou, pražskou zpravodajkou RTVS, Petrem Bardym, šéfredaktorem Aktualit.sk a Marínou Urbáníkovou, vědkyní, která je i při NFNZ. A vlastně oni říkali ano, jak jste říkal vy, Slovensko je prohrané, v podstatě také to tam několikrát zaznělo, ale je super, že konečně dokážeme nějakým způsobem zvednout hlas a to RTVS není poprvé, co je ovládáno mocí, ale tentokrát opravdu už ten odpor je velký a jestli můžeme něco doporučit Česku, tak ještě dřív, než nastoupí ta krize, tak vy novináři se sdružujte, zkuste překonat svá ega a až opravdu vám poteče do bod, tak se vám to zúročí. Teď nám to možná trošinku chybí. Tak docela by mě zajímal váš názor, jak na tuhle tezi se díváte a rád bych viděl i nějaké ruce v sále, pokud chcete k tomu něco připojit. Prosím. Ja v tej téze trochu cítim, na Slovensku nám to prehral aj taký ten infantilný optimizmus alebo infantilný koncept nádeje, že nebojte sa, dobre bude, čo je veľmi demobilizujúce, pretože keď vám budú, a práve aj médiá sústavne opakovať, že nebojte sa, dobre bude, lebo vždy sme to nakoniec nejak dali a nikdy to nedopadlo pohromou, lebo my sme každú krízu prežili, pretože ešte žijeme a tí čo sú mŕtvi, síce neprežili, ale to je ich problém. Ja som skôr fanúšikom toho havlovského konceptu nádeje, že robíme veci, aj keď si nemyslíme, že majú šancu na úspech, pretože nám dávajú zmysel. A teraz tento demobilizačný infantilný optimizmus nahradzuje jeho nová verzia, že nebojte sa, nebude to až také zlé. Ale bude. Ako Robert Fico má všetky prostriedky na to, aby na Slovensku zaviedol autokratický režim, zavádza ho a ja nevidím nič, čo by ho mohlo zastaviť. Navyše prezidentské voľby naozaj mali charakter referenda, ktoré potvrdili, že rozhodujúca väčšina slovenských voličov súhlasí s tým, čo Robert Fico robí. Čiže tam sme to naozaj definitívne prehrali, ale bol tam ten moment s tým egom a to je asi niečo, okolo čoho sme sa krútili celý čas, že ja chápem, že každý novinár má ego, lebo inak by tú prácu nerobil. Každý z nás je trochu narcista, páči sa nám, keď je naše meno pod článkom, páči sa nám, keď máme ksich na obrazovke, ale pri práci to ego nemá čo hľadať, lebo je toxické, škodlivé a naozaj všetko pokazí a bráni aj tej spolupráci. A áno, sú zlomové okamihy, kedy by sa mali novinári spojiť. Neviem, či v Česku existuje profesná organizácia. Budeme o tom mít i panel dneska, takže... Ale áno, samozrejme, len stále si myslím, že jediný spôsob, akým môžu novinári prežiť, je to, že si získajú dôveru ľudí, ktorí budú ochotní uznať, že ich práca je dôležitá, má zmysel a budú za ňu platiť a uživia ich. A dôvera sa nedá vymáhať, ani vynúcovať, ani vyžadovať, ona sa dá len vybudovať. Děkuju. Prostor pro jednu poslední otázku. Ondřej Lipár, dobrý den. Já bych jenom chtěl poprosit, jestli byste doplnili tu myšlenku s tím, že ta média zachrání čtenáři. Já, jestli se nepletu, tak Deník N v Česku se může opřít o to, že má za sebou nadaci. Nevím, jestli je to stejně na Slovensku. Myslím, že Guardian funguje podobně. Tak jsou to jenom ty čtenáři? Denník N, teda neukazujú mi svoje účtovné uzávierky, ale pokiaľ môžem hovoriť o slovenskom denníku N, ten je naozaj vysokoziskový. A aj časť vedenia redakcie sú akcionármi tej firmy, toho vydavateľstva, čiže sú aj priamo osobne zainteresovaní na úspechu titulu, čo má tie úskalia, o ktorých som hovoril, že niekedy, keď sa musia rozhodovať medzi verejným záujmom a čítanosťou, tak sa môžu skôr prikloniť na stranu čítanosti, čo v dlhodobom horizonte môže byť škodlivé, ale zároveň je to správny biznis model. Čiže určite to, čo robia oni, je správna cesta podľa mňa, len
ja by som sa prihováral za to, a to možno nemôžeme očakávať od jednotlivca, aby si toto dokázal usporiadať v hlave, a hlavne nie na Slovensku, kde majú ľudia veľmi, veľmi vysoký prach citlivosti na konflikty záujmov, na nejaké etické konflikty. A možno by to naozaj chcelo nejakú profesnú organizáciu, ktorá by bola aj watchdogom, že by dokázala občas zdvihnúť varovný prst, alebo teda aj s rolovanými novinami niekoho plesnúť po hlave, že takto nie. Děkuju za odpověď, děkuju za otázku. Děkuju Arpádovi Šoltésovi za to, že mezi nás přišel. Arpáde, děkuju moc krát a vám děkuju, že jste nás poslouchali. Děkuju. Ďakujem za pozvanie.